dneska sme tu z hry Drakensang Online. Je to prvý slovenský let's play na túto hru, pretože keď som hľadal na YouTube, tak som nevidel žiadneho Slováka, ktorý točí túto hru. Takže my si asi vytvoríme nový charakter. Môžeme začať aj za tento. Je to lietavci. Sme na lietajúcom ostrove Lesná bežkyňa. To je jedno, ja by som si vytvoril aj ten. To je taký menší bug, kedy v tejto hre, že vidíte, že ono to pomaly načítáva. Neviem, čo si mám dať. Ja si mám tento účet a spustiť hru. Málo ľudí točí túto hru, keď som videl. Skoro žiaden Slovák, teda žiaden to netočil tak. Mňa napadlo, prečo nie? Prečo to nenatočiť? Tak som tu, no a toto budú také 15-16 minútové LPčka. A ak chcete, tak ich bude viac. Podľa toho, aké budú úspešné. A potom, jak bude mať, keď to budú úspešné tieto LP, tak robím súťaž o moju postavu 45 level, to vám potom ukážem, ako vypadá. Že teraz menšie lagy, načítava sa to. Ja mám iba 21 level na tomto účte a na druhom mám 45. Dosť by máka, no ja som ho chcel predať, no ale keď mi povedali, že nikto netočí a ja som sa pozrel, že vážne nikto netočí, no tak že urobím video a keď bude úspešné, no tak čo? No tak urobím súťaž. No a vidím, že tento účet nie je až taký dobrý. Ja si zmením postavu, urobím novú. Pretože, ako vidím, tak nemáme nič. Nič tu není také. Dobre. Vytvoriť nový charakter. Dáme asi tohoto malého. Tak. Asi dáme iné. Tak. Telo. Neviem, čo to mení, ale nejako by to malo. Čiže dáme videa. Tak. A aktivovať. Aj si mal používať. Aha, tak tu potrebujeme premium účet, dobiť sa nám. To som nevedel, pretože toho som ešte akože postavu už som si dávno vytváral, takže neviem, tak asi si dáme toto a dám si rytiera. Tak, dobre, vytvoriť. Tak. Informácie. OK. Máme iba 214 munícií. Tož neidem bojovať. Bože, to... Tak, poďme. Tak, dávaj ho. Shit. Tak. OK. My sa musíme dostať do mesta. Už sa ale musím zbaviť týchto
Oh no. Som asi nemal robiť toto. Nemám ísť do tohoto. Tak, no. Toto som chcel ešte zobrať. Dobre, môžeme ísť. Ja už som dlho nehral Drakensang, takže neviem. Veď asi už 3-4 mesiace som ho nehral. No, môžem povedať, že aj viac. Ako 3-4 mesiace. Mňa to potom zase prestalo proste baviť a uvoľniť si. Uvoľnite vilami. Nech sa mi s nimi bojovať. Tak. Greenford. Teraz sa nám to chvíľku bude načítať. No poď. Nastavenia. Tak. No ne. Pokračovať v hre. Joj, toto je troška také, že sa to bude pomaly načítať, no. Teraz už musím chvíľku počkať. Zavrieť. Dneska tento let's play troška stojí za nič. Presne by som mohol hrať aj za inú postavu, za moju inú postavu, to je asi 6-7 level. Aj za to by som mohol hrať. Neviem. Pozrieme, akú má ponuku. Tak my až toho tak moc nemáme. Stupeň 1, no. Som stupid. Vytvára sa, dobre. Zase chvíľku sa bude načítavať. Ako inak. Vždycky pomaly načítal svet. Proste som si všimol dneska, keď som pozeral, že Drakensang, ja som si všimol, že nikto to netočí, no tak som to začal točiť ja a neviem, prečo mi teraz nejde hlas. Vždycky ty kokso nejde hlas a to neviem. Neviem kvôli čomu. Ladies and gentlemen. Odpod, dávaj. Dobre, už no. Akurát hneď. Toto nejde. Toto radšej nejdeme, to mi minie, mince. A mám ich málo, takže tak. A teraz som zase v tomto meste. To ma dosť sere, že to vlastne je takto urobené, no ale škoda, no. Dobre, dúfam, že sa nám to zase nebude načítavať dlho. Tak, môžeme ísť tak a poďte, vyšme. No poď, dávaj. No teraz je až moc veľa. A potom vždycky zdrhajú lamy. Tak.
Poď. Bez stúpenie 1 sme, ty koksa. A tu idem na 2 teraz, no. Moc mi to teda nepridáva, ale tu som sa akože naexpil na 6, na 7 za pár minút. Takže akože je to jednoduché, no. Tak. Jak chcete, tak ja môžem aj točiť napríklad nejaké hovadiny, proste, že sa neexpíme len niečo. Proste robíme srandy, hovadiny a tak. Proste niečo také srandovné. Ešte nebude len taký let's play proste. Tak, poď, no to už nedám. Toto už nedám. Čo vravím? Zase čakať 9 sekúnd. Ako inak. Tak už som dávno túto hru nehral, ty kakas. Zrejme ešte raz pozrieme. To si nemôžeme dovoliť nič. Sme takí chudobní, ty kakas. Možno také kladivo, to je 4. To má. Máme na tú sekeru, ale to asi minieme dosť, nie? Tak si kúpime toto. Tak. Ježiš, čo som to urobil? Tak. Dobre. A ideme na nich. No a neviem, či sa budem akože aj tak mimo kamery expiť možno, hej, možno tak do 3 level a potom už budem expiť vo videách. Jak chcete, tak ja budem expiť furt iba vo videu, ale to by bola zase nuda, že sa pozeraj ako nejaký debil sa proste expí vo videu na Drakensang, takže neviem. To by vás asi nebavilo. Toto je 3 level. No poď. Čo nebuchneš? Kde je? Tu je. Poď. Tak. Teraz už budem za chvíľku 2. Konečne. Tuto pôjdem tiež potom. To pôjdem určite. Vidíte, tu môžete ísť. Tangerine. No. Dobre, poďme. No a to je asi všetko z toho krátkeho videa. Na budúce sa vydáme do Swertfieldu a to je divočina. Takže dajte like, ak sa vám video páčilo, odber a koment. A napíšte, čo mám ešte zlepšiť. Čaute.